Upozornenie na nebezpečný obsah. Sledovanie tohto videa môže spôsobiť jemnú demenciu, únavu očí či rôzne psychické problémy. Dôvodom je nekvalitný obsah spracovaný amatérským filmovým štábom a psychicky labilným jedincom pôsobiacim v zábere kamery. A ide sa na výzvery znova. Opúšťame práve náš exkluzívny bytík. A ideme si kúpiť cinky. Dnes máme v pláne teda vybaviť cinky a potom sa ísť pozrieť do takej štvrte, ktorá sa volá že San Telmo. A v tejto štvrti by mali byť nejaké trhy každú nedeľu. A že vraj je to... Tie trhy sú vlastne na nejakej dlhej ulici. A teda pozdĺž celé tej ulici sú tie trhy. A ľudia tam tancujú tango a... A neviem. Uvidíme, čo tam je. Tu bežne bývajú otvorené obchody, ale ako to na tomto videu vidno, tak v nedeľku všetko zatvorené. A vôbec nie sú ľudia, než sa tu nimi nevyžijú. Takto vyzerajú obchodiaky v Argentíne. Boli sme práve zazerali do Mekáča, že ako sú tam ceny. A tak trochu sme sa otočili. Prišlo mi to, že je skoro dvojnásobné. Napríklad taký cheese tam stojí asi... No dobre, nie je to až tak úplne pravda, že by dvojnásobné to bolo, ale proste je to drahšie ako nejaké polovičné, do ktoré sa to dá zaznať, takže sa mi zdá, že Mekáč moc nebudeme riešiť. How many days do you stay in Argentina? How many days we will stay? Yes. We don't know yet. I think something about 1 month. Okay. Your other is here? I think I will have this. Takže práve sme si kúpili SIM karty a bolo to celkom v pohode celé. Máme nejaké 3 giga na 20 dní a stalo nás to 4,30 aj so SIM kartou, takže celkom v pohode cenička. To je to asi všetko.
tu mal El Fuego. Kokso. Riadne pohoreli tuto. Tady sa nachádzam na obchode a kúpujem vinečko. Cena 1 euro. Dosť drahé. Tak práve sa nachádzame na miestnom jarmaku vo štvrti San Telmo a má to byť vraj veľmi, veľmi veľké a rozsiahle. Strašne veľa ulic by to malo zaberať, tak sa ideme troška poobzerať, že či je... Že či, čo, nič. A ideme pohľadať nejaké tango. A pivo. Pravdepodobne sa nám podarilo nájsť miesto, kde je veľa jedla. Škoda, že sme jedli tie makovníky. Neviem, či mi ešte ostalo nejaké miesto na tieto šmakocinky, čo tu majú. Všade sú empanátky, dobré empanátky.
como entonces tu clara alegría. Podávam hlásenie zo Santelma. Našli sme podnik, kde sa dá dať si pivko za normálnu cenu. Sice chutí nejak zvláštne, ale uvidí sa neskôr, či budú nejaké žalúdočné problémy. Dneska sme teda boli riešiť tie SIM karty, čo už som vlastne spomínal v predošlom videu. Ale taká zaujímavá sa mi stala, že vlastne typek sa ma pýtal, že či chcem platiť kartou alebo v hotovosti a ja som mal tú kartu proste v topánke a chcel som platiť teda s ňou, pretože výbery z bankomaty stoja asi tak nejaký poplatok 10 eur tam je, takže chcem šetriť tú hotovosť a tak som sa vyzul proste v nákupáku v obchode pobočke operátora a spod podrážky či spod vložky som mu to posunul na pult. Možno si to nevšimol, ale pohode. A čo z toho vyplýva? Jedine to, že aj topánka môže byť dobrá peňaženka. Máme tu šťastie na Vivende. Táto štvrť je zaujímavá vlastne tým, že je tu taká pôvodná kolonistická alebo koloniálna, alebo ako to nazvať, architektúra. Aj pekné palmy. Toto v diaľke, čo vidíte tiež tej budovy, tak tiež to pôsobí tak celkom fajne, tak španielsky, alebo jak. Som tu z toho ešte celkom vybabraný a neviem presne čo a jak, ale je to tu fajné. Taká malá informácia, že v ruksaku mám makovník zo Slovenska, ktorý upiekla mamina môjho spolukamaráta cestovateľského. A slivovica, ktorú na želanie nesieme do Asociación de Cultura Eslovaca alebo niečo také. Neviem to ešte povedať, neviem si to zapamätať. A dneska poďme pozrieť nejakých miestnych Slovákov do toho klubu a v tom klube dneska vlastne má byť návšteva veľvyslanca Slovenskej republiky. Tak uvidíme, že čo to bude. Čo sa týka tohto jarmoku v Santelme, tak je tu strašne veľa zahraničných ľudí, proste úplne asi z celého sveta a hlavne tu počuť veľa angličtiny, takže Američanov plná riť. Je to také turistické
turistické miesto Buenos Aires. Celkovo také sme sa ako keby dostávali autobusom z tej našej štvrte, ktorá sa volá Balvanera. Tam žijú vlastne väčšinou asi len miestni a tam sa nepohybuje proste nikto, tak to tak nejak akože turisti alebo čo. Tak jak sme prechádzali, tak to bolo tak vidno, že zrazu sa tie ulice zmenili. Boli také iné, také ako keď idete proste niekde po New Yorku alebo tak, niekde pri Manhattane. Pretože tam, kde bývame, tak je to také strašne ale obchodov, ale takých akoby pouličných obchodov, taký pouličný predaj kadejakého zvláštneho tovaru, čo teda je aj tu na tomto jarmoku, hej, teraz, ale tu to proste má takú inú úroveň, hej, tam sú miestni proste. Keď zbalia tie obchody, tak ostane po nich strašne veľa bordelu a jednoducho je to štvrť, tá Balvanera, kde bývame, taká proste neturistická, je tam proste strašne veľa miestnych, proste žijú tam len miestni, viac menej si myslím. Toto je koniec vlogu, díky za pozretie. Chcel by som vás poprosiť o like, odber alebo follow. A vidíme sa pri ďalšom videu.